V sobotu sa v areáli Holíckeho zámku konali veľkonočné trhy. V areáli sa stretlo niekoľko predajcov, ktorí ponúkali návštevníkom množstvo výrobkov a nechýbali ani predajcovia s jedlom, kde ponúkali wafle či tradičnú cigánsku pečienku. V tabačiarni sa zasa stretli handmade predajcovia. Tí ponúkali množstvo vyrobených produktov ako sviečky, háčkované hračky, keramiku, drôtené výrobky, šperky a mnoho ďalších. Nechýbal taktiež ani folklórny súbor Valša, ktorý okrem tradičných veľkonočných dekorácií ponúkal i ukážku pletenia korbáčov. Folklórny súbor Valšátko si pre návštevníkov pripravilo krátke veľkonočné pásmo. Okrem vystúpenia detí sa predstavili i holícki heligonkári a hudobným vystúpením spestril celý deň i Peter Kovárik. Pre deti boli pripravené aktivity aj v zámku, ktoré si pripravilo Centrum voľného času. Po splnení každej aktivity dostali deti vajíčka, no a po nazbieraní všetkých dostali sladkú odmenu. Rôzne hry čakali na deti hneď v úvode zámku, taktiež v kaplnke, čínskej sále, ale i na chodbe pred ňou. Deti si tiež skúsili svoju odvahu v pivniciach, kde taktiež hľadali vajíčka. Veríme, že i keď bolo horšie počasie, tak si návštevníci toto podujatie užili a tešíme sa na mnohé ďalšie.